Ahoj, Cynthio, to se dlouho neviděl. Ahoj, ahoj. Dej ruku, dám ti srdce, len ho nezlom ako on. Nic, půjdu pracovat, uvidíme se před 12 asi. A najvnější vezmi dolečí na psychiatru. Radši nemyslím. Myslím nějak známá. To víš, že jo, určitě 100%. Ahoj, Luci. Nechcem žádný potrat so zatvorenými dvermi, viac pery nepoboskať. Tentokrát ostal po nás prázdny odkaz. A tak som sklamaná, zranená, stojím v prítmi sama. Mladá dáma, čo chcela nájsť iba svojho pána. Do lacných klamstiev a jaziv som bola samotná. Dám si pauzu a uvidíme sa za chvíľku. Papa.